Existujú príbehy, ktoré nás učia o odvahe, viere a nádeji. Jedným z najznámejších je príbeh o Noémovi a jeho arche. Tento príbeh z knihy Genesis nám hovorí o veľkej potope, Božom súcite a novej šanci pre svet. Na začiatku bol svet plný zla a nespravedlnosti. Boh videl, že ľudia zabudli na lásku a dobro, preto sa rozhodol očistiť zem veľkou potopou. No medzi všetkými ľuďmi bol jeden spravodlivý muž, Noé. Boh mu povedal: Noé, postav archu, veľkú loď, lebo privediem potopu, ktorá zničí všetko živé na zemi. Ty a tvoja rodina budete zachránení, spolu so zvieratami, ktoré vezmeš na palubu. Noé sa pustil do práce, stával archu presne podľa Božích inštrukcií. Bola obrovská, dostatočne veľká na to, aby pojala všetky zvieratá a zásoby na prežitie. Ľudia sa mu smiali. Prečo staviaš loď na suchej zemi? Pýtali sa. Ale Noé sa nedal odradiť. Jeho viera bola pevná. Keď bola archa hotová, začali prichádzať zvieratá. Po dvoch, pár od každého druhu. Lev a levica, vlk a vlčica. Vtáky všetkých farieb, slony, medvede, žaby a hady. Zvieratá prichádzali ako na povel, vedené Božou rukou. Noé ich viedol do archy, kde boli v bezpečí. Keď všetci vstúpili do archy, Boh zatvoril dvere. Potom sa obloha zatiahla, začali padať prvé kvapky a postupne sa zmenili na nekonečný leják. Zem sa zaplavila, voda vstúpala stále vyššie a vyššie, až pokryla aj najvyššie vrchy. Celý svet bol pod vodou. Noé a jeho rodina boli na arche spolu so zvieratami dlhé dni a noci. Starali sa o zvieratá, modlili sa a čakali, kým voda ustúpi. Každý deň bol skúškou viery. Len tiché húpania lode a nekonečný horizont ich sprevádzali. Po mnohých dňoch Noé vypustil holubicu, aby zistil, či sa voda stratila. Prvýkrát sa vrátila, lebo nenašla miesto na odpočinok. Druhýkrát sa vrátila s olivovou ratolesťou v zobáku. Bola to nádej. Tretíkrát sa už nevrátila. Zem bola opäť pripravená na život. Keď Noé vystúpil z archy, postavil oltár a obetoval Bohu na znak vďaky. Boh uzavrel zmluvu s Noémom a všetkými živými na zemi. Nikdy viac nezničím zem potopou. Ako znak tejto zmluvy dávam na oblohu dúhu. Noé a jeho rodina mohli začať nový život. Príbeh o Noémovej arche nás učí o sile viery, poslušnosti a nádeji. Aj v najťažších chvíľach môžeme dôverovať, že Boh má plán pre každého z nás. Ak sa vám tento príbeh páčil, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanálu Biblické svetlo a zostaňte s nami pre ďalšie biblické príbehy.